Ahojte všetci. Poznáte to, keď po nočnej šichte vyzeráte ako zombie? Veď kto by nie? Zoznámte sa s Marianom, automechanikom. Práve skončil po dlhej nočnej. Je hotový a hladný ako vlk, hľadá vrecká, či nenájde nejaké drobné, ale nachádza len matice a šróby. Bez peňazí a bez energie, Marianova večera bude asi len poriadny šlofík. Držte sa, noční bojovníci. Zajtra je nový deň. Na to, čo ideme variť, potrebujeme celú hlavičku cesnaku a tretinu si nakrájaš na pidi kocočky, tretinu na kolieska a 1/3 necháš také najmenšie. Potom 2 serióznejšie cibule a klíčik rozmontuj na najmenšie kúsky a ďakujem mi neskôr. Potom zhruba kilo zemiakov, s tým, že jeden zemiak nakrájaš na úplne miniatúrne kocočky. A ten potom necháš, aby sa rozvaril. A zhruba toľko klobásy. Ja som dal, myslím, 3 klobásy údené, ale stačia ti 2, lebo ja jednu asi zjem počas varenia, čo tu vylovím stadiaľ. Tak, ale first things first. Potom si vezmeš profi panvicu, zapneš, dáš to na max, nech sa to zohreje, potom stíšiš cca na polovicu, jebneš tam cibulu. Trošku zachechlíš, nech je celá zajebaná od oleja, ako majú od chladiacej. Špíno. Začne byť taká sklenená, tak tam dáš korenie 3 farieb. Malé bodky sú to, čo ti tam spraví tú správnu chuť. Spolu to celé zachechlíš, ale maj slabý oheň, lebo inak spáliš korenie a môžeš začať od znova. Keď to začne voňať, tak tam vysypeš tie väčšie kúsky cesnaku. Chlíš. Ti začne voňať aj cesnak, tak tam dáš klobásu. Klobása pustí šťavu, tak tam dáš ten nadrobno nasekaný cesnak. Keď to začne plávať, tak pridáš krumple. Zachechlíš. Posolíš, pretože potom ti zemiaky začnú púšťať vodu, škrob zreaguje s masnotou a spraví sa ti emúzia, ktorá potom bude naložená plná chuti. Redukuješ objem a zemiaky začnú mať zlatisté okraje, tak to podleješ do polovice vodou. A vieš čo? Redukuješ objem a znova iba zaleješ. Tak zhruba zrovnáš hladinu. A varíš. Trochu tohto. Trochu čípoš čili. Trochu tohto. Pár kvapiek tabaska. Keď to začne hustnúť, tak podľa chuti dáš tieto koreniny a ingrediencie. Môžeš pridať aj toto, ale nikomu to nevral. Varíš a podlievaš to do toho bodu, kým ti nezmiznú všetky tie malé zemiaky. Prikryješ, nech ti to menej prská, ale zároveň necháš páru, aby sa odparila voda. Sladkej papriky a premiešaj, aby ti to neprihorelo zo spodu. Keď to začne byť kašovité, tak naposledy pridaj vodu a nechaj vyvariť. Keď si myslíš, že viacej vody z toho už nedostaneš, naposledy premiešaš a vypneš. A otvorené to necháš dojsť. Paráda. Čaute ľudia. Chalan nám dnes ukáže svoje kulinárske umenie. Ako sa mu podarilo chálovanie. Chalan nie je len šikovný automechanik, ale aj majster chálovania. Len za 10 euráčov si navaril najlepšie chálovanie svojho života. A viete čo? Vystačí mu na 3 dni.
Či už ladí motory alebo vylepšuje svoj recept, chalan má energie na rozdávanie. A po každom súste chálovania, chalan získava supersily. Na zdravie kulinárskym víťazstvám a motivovanému mechanikovi. A nezabudnite, jeho srdcovkou sú motory Ford.